C'era l'ano i moi a frajarenka. Uletela jak ta holubienka. Kto ví, kde teď holubienka letá? Možná, že je. Aj rodičia, prišiel ten čas, keď váš syn sa rozhodol. Rodinu dnes na vyletieť, osamostatniť sa, naložiť si rodinu a vyskúšať nový život. Preto vás poprosím, túto chvíľu, aby ste mu dali požehnanie a nejaké rady do života. Nech sa páči, tak si rozhodol. Andore, my Marek, ty nikdy nezabudaj. Kde máš svoj domov? Ja to prvé slovo. Vždy máš mamu, otca, ktorým sa môžeš vrátiť. Až im chceš niečo povedať, teraz máš tú možnosť poďakovať za výchovu. A patrí sa, aby si svadobná mamina toho svojho syna aj trošku ustrojila na tú cestu. Pešak s ním, pravda? Není poznať, ak nemá Monter tým. Nie jediný človek. Si môžete s rodičmi. Na ten nový život, nech vám to vydrží. Ja som ženatý dvakrát, vy počom hovorím. Ďakujem, ja nebím. A? Za pravdu a kde si chytíte? Ja nebím, ale tam si. Tak najšťastí, najzdraví. Nech sú zdraví. Zas budú mieť svoju holubienku. Zajdu si ja k tobie pro hubenku. Zas budú mieť svoju holubienku. Takže dámy a pani, Marek mi prezradil, že tu by mala bývať jeho vyvolená. Marek, ukáž nám tie správne dvere, kde by mala byť. Pozrieme, či je niekto doma. Len kladím vám po hlave, dostávajte. Zdravý mladý pán. Pozrite sa, koho som vresol. Tento mladý chalát mi prezradil, že v tomto byte býva jeho vyvolená. Nastávajúca manželka, láska jeho života. Chcem sa spýtať, je tu nejaká dieva? A vydaj. Máme ich tu viacej. Áno. No jasné, keď si vyberie tú pravú, môže ju mať? Mal by si svoju vyvolenú poznať, aké je farby má oči. Nedej. Tak oči pozná. No. Vyskúšame, či pozná po hmate. Áno, zaviažeme oči. Tak poprosím voláku šatku. Máš? Poď sem. Nemám tu svoju asistentku. Zaviaž mu oči, tak aby nevidel vôbec nič. Ja ti odoberiem kyticu, teraz nepotrebuješ. Ale sme mu mohli streliť po tej ceste. Tu stoj. Nie som, aby videl. Vidíš mu na čo? Koľko prstov ti ukáz? Posa sa zvedal. Tak máme, on kúka s podkom. Dobre. No poprosím vás, koniecte jednu ukázať. No poďme sa. Počkaj, pozeraj sa iba. Sa pozeraj. Pohmate mu budeš pozrať, pravda? Tak nahmatne si tvár. Vidíte ani ručičky zračku, nechám by sa. Je to ona? Nie. Pane, vy skúšali ona. Je to ona? Daj pusu! Je to ona? Tak dáme ti ešte dve vyskúšať. A to je tiež pekná, ja by som bral. Máme ešte jednu. Ešte jednu daj. Ďakujem.
krásna. Toto ma ešte dobrý výber. Neskúšaj si. Nie je ona. Tak poprosím tú prvú. Poprosím tú prvú. Môže si dať čatku dole a pozrieť si, čo si si vybral. Je to tá tvoja vyvolená? A ktorá z nich to je? Poď, myslíš, ja poprosím ťa. Kúkni na mňa. Má hneď do očí, trafil si sa. Raz povolačo. Na skáta ti nie je, musíš si to pokazať. Kristínka, ale musím sa aj teba opýtať. Je to to? Je tvoj uvený? Láska tvoj uvený? Podobá sa na ňu. Nebol väčší včera. Je to to on? Som mal veľké vlasy. Je to on. Tak, Kristínka, poprosím ťa, keď je to teda láska tvojho života, pripni mu na srdiečko a dopad lásku. To sa robí teda. Trošku sa natočte, aby aj kameraman volá, čo z toho mal. Marek, a zase poprosím teba na dôkaz lásky. Daruje tú svadobnú kyticu a veľkú pusu, však na čo sme tu. No, to taká veľká zase nebola. Tak, teraz vás poprosím, dámy a pani, ideme mladých odobrať od rodičov. Tak, buďte ďalej. Staň dole. Drahí rodičia, vám som to už dneska raz povedal, lebo vám to oficiálne prišiel ten deň, keď sa vaše deti rozhodli vystúpiť do nového života, založiť si rodinu, spečatiť svoju lásku aj Pánom Bohom. Vás poprosím, drahí rodičia, aby ste Kristínku prijali do svojej rodiny, ako svoju vlastnú dceru, mali ju radi. A vás tiež, rodičia, poprosím, prijmite Marka za svojho syna. Majte ho radi, pomáhajte mladým, sú to vaše deti. Poprosím vás, začnem z nevestinej strany, aby ste dali požehnanie na cestu do nového života, jak vašej dcere, tak aj vášmu budúcemu zaťovi. Takisto vás poprosím, drahí rodičia. A vy, Kristýnka a Marek, nikdy nezabudnú na svojich rodičov. Pravidelne vnúčence musíte opatrovať. Aby si užili aj oni trošku tých starostí. A tiež poďakovať svojim rodičom Kristínka. Ty za výchovu, kde ťa učili prvé kroky, prvé slova. Ďakujem vám a ďakujem, že ste ma vychovali. A poprosím ťa ešte poďakovať Marekovým rodičom za to, že ti manžela vychovali, otca tvojich detí. Ďakujem, Slucha, ďakujem, že ti vychovali Mareka. Marek, tiež, ty už si dneska ďakoval rodičom. Ja poprosím len poďakovať Kristín tými rodičom za to, že ti ženu, matku tvojich detí vychovali. Ďakujem vám pekne, že ste vychovali. Vypíte si, máme chvíľku času, tak si môžeme aj zaspievať a potom sa odoberieme spolu do chrámu Božieho. Thank you.
kráčam po meste a čo tu vidím? Krásnu dievčinu, tá sa mi páči, tá bude moja, nechcem viac inú. Zastavil sa čas v mojich modrých očiach, ako to povedať jej, že sa mi páči, že ju chcem ľúbiť najviac ako vie. Chcem ti darovať i moje dievčatko sedem červených rúž. Povedz, či budeš pri mne stať navždy už. Chcem ti darovať i moje dievčatko sedem červených rúž. Povedz, či budeš pri mne stať navždy už. Každý deň, každý večer si pred ním pokladnú
a pomodlia sa na spod jedenkrát učenia. A ktorý z nich to neurobí, tým samým sa prizná, že zavinil hádku či nedorozumenia v rodine, ktoré sa vyskytli počas toho dňa. O dva týždne oslobáši sa títo manželia pohádali. No a pohádali sa na to, že kde má vysieť zrkadlo. Už bol praktický, preto tvrdil, že na chodbe manželka sa zase myslela, že je to krajšie, keď bude nejaké veľké isté. Vysieť to nejaké listy na ste, rozhodli ste sa mu tam rieci na to svoje manželstvo. Teraz nastala tá chvíľa, Kristus Pán pred zástupcom cirkvi a pred cirkevnou obcov sviatosne spečatí vašu lásku. Preto sa vás pred Bohom a cirkvou pýta, je to vaše rozhodnutie slobodné a úprimné? Marek a Kristina, ste rozhodnutí žiť v úprimnej láske a vo vzájomnej úcte po celý život. Keď teda chcete uzavrieť sviatosný manželský zväzok, podajte si ruky a pred Pánom Bohom a jeho cirkvou vyjadrite svoj manželský súhlas. Marek, beriete si Kristínu za svoju manželku? Nie. Sľubujete pred všemohúcim Bohom, že jej budete verný manžel, že ju nikdy neopustíte, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe, a že ju budete milovať a ctiť po všetky dni svojho života? Nie. Kristína, beriete si Mareka za svojho manžela? Sľubujete pred všemohúcim Bohom, že mu budete vernou manželkou a že ho nikdy neopustíte, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe, a že ho budete milovať a ctiť po všetky dni svojho života. A ja v mene Svätej Cirkvi potvrdzujem, že ste uzavreli sviatosné manželstvo a požehnalo mene Otca i Syna i Ducha Svätého, čo Boh spojil, človek nech nerozlučuje. Milí novomanželia, teraz prísahu potvrďte, čo ste si navzájom sľúbili.
Ešte môžu vydržať, že to všetko povypadá. Počkajte, Braňa. Marek, tak to novú manželskú veľa zdravia, šťastia, Marek. Poďte, druža, prečo. Dobre. Všetko dobré, Marek, veľa zdravíčka, šťastia, lásky, živote. Pozor na auto. Ten na robotu s flaškou, on nejde. Všetko dobré, aby si bol šťastia, lásky, aby si bol Lásky, peňazí, tebe hlavne.
Ja sam fotku. Pinta. Jaké má červené. Aspoň bude viacej toho. To by bolo krštenie potom. To by bol najväčší jedec. To je dobré. Marek. Aj pusinku. Marek už je to moja. Už sa staraj o ňu. Dobre? A opak. To bolo stať pomoho. No, tak všetko najlepšie. Že na tým. Dievča zastalo, ruže zobralo, skromne sa usmialo. Pozrelo sa na mňa, poddalo mi rúčku a tak povedalo. Takže dámy a páni, poprosím vás, pred malou chvíľkou do chrámu Božieho. Schádzala nevesta s oženichom. Teraz už pred nami stoja ako muž a žena, manželia Riharovi. Dovolte mi, aby som vás privítal na vašej hostine. Inak ako klasický slovenský, lebo má solo. Ja ti zoberiem kyticu a dám ti jednu úlohu. Posol ten chleba tak veľa, ako malo to robíš. Celý tam málo soli. Daj poriadne sa. Jak sa hovorí, čo si si navarila? A tá je hladná, tá nie je hladná. Ale chlebičky robila ráno. Marek, daj ju pokoj. Ja to môžem také robiť. Zároveň mi dovolte, aby som vás ponúkol touto čistou vodou. A prajem vám, aby aj vaša láska bola taká čistá, ako voda v tomto pohľadu. Nechaj voda, čo je Marek. A ešte prišla taká vec. Vaši rodičia chcú zistiť, že doma, kto bude doma gazdovať peniaz. Ako inak to zistíme? Ten do viacej nazbiera. Deti, môžete pomáhať neveste. Viera, ja keby sme mali Lavrinka za Vierka. Viera, skúča rýchlo. Aj tak, aká, ide, ide. Vieraj. Dobre, dobre. Máme doma zistiť. Poď sem časti. Daj mi to rozbiť. Ste vyskúšali aj nejaké tie domáce práce. A keďže sa hovorí, že členky prinášajú šťastie. Ty. Ja si trošku im nechci hovoriť, ale tak bude Marek. A Kika ti vynimočne dobrovoľne podrží. Lopatku.
nechajte, starí chlopci. Nechajte, kto bude jesť posledný. Marenka, zametaj poriadne, lebo do roka toľko detí, koľko črepov na zemi zostane. Jojoj! Až nebude stíhať, ja ti dám aj môj. Ten si dal môj. Ten ti dal, dobre. Zametaj, láska, ja tu nechám na teba. Marek, rýchlo. Nie, Alex. Chcela vyčistiť. Aké môžete mu poličať vysavač? Pálo, zapíšaj tam. Aj vnútri sa, aj vnútri. A není, dobrá je dneska. Marek, pozdím, keď ste není hladný, ja vidím. Výborný, Marek, tak. Víte, ak drží lopatku. Ešte tu má všetko to pozbierať, žiadne deti. Žiadne deti tam nenehaj. Všetky? Takže ráta, všetky ešte tu sú. Pozri sa. Takže Palma, poď sem. Tento jeden ti dám. Taký veľký? Čo stačí len jeden? No, veľké šťastie. Či vyber. Rička, nemala si to chytať, aby si sa neporezala. Teraz vlásku prosím, nech sa páči do vnútra. Poreďte majú musiť. Ideme. Ideme, hej, hej, čo mám. Ručičku mi daj. No.
Fiola a nech sa páči prvý novomanžovský tanec pre nás od nás skupiny Romovenčakov. Thank you.
Tak si to vyskúšam. Nevieš ma, že ní? Počúvaš? Ale nikto to nie sú prezvedú. Veľké zadky mám. Zavolali kúša. Zamiluj, tak aby si sa nežajú, keby si jeli do učiť na svetu.
Thank you.
Thank you.
Počkaj! A spoločne odprojiť ten prvý kusok. Poprosím. Samozrejme, ja dal som sa také rýchlo. A Kristýnka, tebe som už dneska povedal, čo si si navarila, čo si zjedla. Poprosím spoločne, ja poviem tie pilievočky, jednu lyžičku a prvíme sa a celý kúsok musíte zjesť. Thank you.
Ale nie jest jasne. Nie, nie jest jasne.
čo nechce, ty nechce. Vieš, koľko sme chodíko do toho investovali? Ja som sa zvykol honorálu na to, čo kúpite cudu. Môžem poprosiť moje asistentky. Chlapci,
Oh, no.